Tak, biznis model a firmy ako raz modelovať rast trživa alebo prípadne tej ziskovosti. Opäť a BizBuilder spoločnosť a Michala Bočkaj. Michal, ahoj. A my sme si už veľa dnes teda mali, myslím, že ty to máš trošku o tých číslach, ale teda nebudeme ich až tak ukazovať. Ale teda povedzme si, že čo konkrétne myslíš ty, alebo teda vy, keď hovoríte o biznis modele a prečo vlastne podnikatelia potrebujú. Lebo niekedy je to biznis plán, finančný plán, biznis model, že môže sa to niekedy človek v tom strácať, respektíve tie pohľady môžu byť na rovnaký pojem a iné. Tak konkrétne, čo máte vy pod týmto? Tak správne, tých definícií je veľmi veľa, ale teda veľmi v jednoduchosti by som povedal, že biznis model je každá myšlienka, ktorú dáme na papier a podložíme číslami. Že je to v podstate nejaká ukážka toho, ako zarába náš produkt a naša služba. Častokrát tá myšlienka v tej hlave vyzerá veľmi, veľmi dobre, ale až keď to začneme dávať na ten papier, tak vlastne zistíme tú realitu. No a v konečnom dôsledku každá myšlienka, ktorá nám nepriniesie na konci dňa zisk, tak zostáva len myšlienkou. Dobre. Ako potom, ak sa teda pozrieme na to rozhodovanie, možno ktorý, alebo tých biznis modelov bude asi viacej, alebo nejakých tých možno tých prístupov, alebo teda celkovo tam naraz, že čo to by malo ovplyvňovať, že na čo by sa mal ten podnikateľ alebo tá firma, kto to rozhoduje vlastne o tom nejakom ďalšom smerovaní, že sústrediť. Hej. V podstate každá firma, alebo cieľom každej firmy je dosahovať zisk a to, ako to spravíme, je nejaká kombinácia rôznych rozhodnutí. No a práve tento biznis model nám pomáha v tom, ako napríklad alokovať správne zdroje, ktoré máme aj obmedzené, či už sú to fyzické, duševné alebo ľudské v rámci firmy. No ono vždy je oveľa výhodnejšie alebo aj v podstate efektívnejšie dvakrát merať a raz strihať. To znamená pripraviť si dôkladne ten biznis model, podložiť si to tými číslami, naplánovať si to z tej finančnej perspektívy, ako napravať nejaké zlé manažerské rozhodnutia na základe nejakých nepodložených rozhodnutí. Viem, že tu, keď sme sa ešte teda pripravovali, sme sa bavili, tak sme mali taký príklad vlastne z Koreou, že kde to ukazuje, že teda nielen firmy, ale aj krajiny vlastne v tomto zlyhávajú. A možno viacerí to poznajú, ale teda možno približiť, čo sa tam stalo. Presne, čítam takú knižku teraz zo Severnej Kórey a tam to bolo veľmi pekne, taká paralela s tým podnikateľským rozhodovaním. V podstate v čase, keď sa Kórea rozdielovala na tú severnú a južnú časť, tak práve tá severná bola perspektívnejšia, ekonomicky bohatšia, alebo aspoň teda vykazovali aspoň o sebe takéto čísla. Tá južná bola práve oveľa chudobnejšia. No a v konečnom dôsledku to však bola iba ilúzia, pretože tá Severná Kórea, jak som hovoril, vykazovali zlé štatistiky, tí vedúci pracovníci, koľkokrát sa báli toho vedenia a vykazovali teda výsledky, ktoré neboli pravdivé, boli nejakým spôsobom nadhodnotené. Taktiež ďalšia veľká chyba bola to, že sa veľmi sústredili na svojich dvoch silných partnerov, čo bola vtedy Čína a Rusko. No a natoľko vlastne uverili v svoju ideológiu, že nepočúvali trh, nepočúvali čísla, až to vlastne dopadlo s nimi dobre. Tá južná časť je momentálne oveľa bohatšia. Keď sa teraz pozrieme na nočný snímok satelitný Kórey, tak tá severná časť je úplne v tme, okrem, myslím, teda hlavného mesta. No a tá celá južná časť žiari, hej. Myslím, že v čase skončia korejské vojny vlastne juh bol možno viacej zničiť, teraz sa pamätám, bol vlastne agrárny, tá priemysel bol vlastne na severe, že vtedy sa to stalo. Ano. Ale vlastne to vieme nájsť určite paralely aj v biznise, že presne, že kde firmy, možno ak sú trošku väčšie, že príliš sa sústreďujú, alebo trošku nadohnúci, však sú tiež za tie KPI, že nejaké tieto a to prispôsobujú. Myslím, že aj Grécko malo vlastne svojho času tiež podobné problémy, že tam bolo nejaké falšovanie štatistík o dlhoch alebo podobne. Tiež to neskončilo úplne najslávnejšie. Takže vidíme, že možno tie nástrahy a pasce, že v tomto väčšom svete, že tých krajín, aké sú pre podnikateľa a ešte možno nejaké ďalšie, že ak teda nemodeluje ten svoj rast, tak sa na to nepozerá cez čísla alebo možno cez zlé čísla? Áno, tak jedna vec je tá, že, alebo teraz začnem tou časťou, že vôbec nemodelujem tú svoju budúcnosť, to znamená, nemám žiadne čísla, mám v hlave len tú myšlienku a teraz v podstate, keď je napríklad nejaká firma, ktorá ešte len začína, ja mám nejakú tú myšlienku, ja to poviem zase na príklade, že keď sa rozhodnem podnikať na základe myšlienky bez toho, že by som to veľmi dobre finančne rozmyslel, tak to ako keby som sa rozbehol cez nejakú rušnú križovatku v Bratislave. Nepozerám sa na strany, vôbec si nepremyslím, že či je zelená, či je červená. A vlastne je pravdepodobné, že sa dostane na tú druhú stranu, ale je dosť pravdepodobné, že že sa to nedostane, že ma zrazí niečo po ceste. A to je presne to, že
treba mať tie čísla, treba mať tie finančné podklady k tomu, aby som sa na tú druhú stranu dostal, hej. Záleží samozrejme, aká je tá križovatka rušná, koľko je tam aut, samozrejme, ale vieme, že v dnešnej dobe tých nariadení je oveľa viacej, pribúdajú semafory, pribúdajú výtlky na tých križovatkách a vlastne musíme si hľadať tú cestu, aj keď už máme teraz zabehnutý biznis, aj keď máme už skúsenosti niekoľkoročné a máme pocit teda, že nepotrebujeme napriek tomu to finančné modelovanie, tak aj napriek tomu máme pocit teda, že nepotrebujeme. A tie biznis modely sú ako keby taká mapa, hej, ktorá nás navedie na nejakú tú cestu, ak taká naša križovatka zrazu začne byť zablokovaná. Zároveň 10-ročné mapy sú už staré, že vlastne to, čo fungovalo pred 10 rokmi, dnes už takisto nemusí fungovať. Mňa tiež mimo tak zaviedla navigácia nikam úplne iná, vlastne, kde bolo rozostávané niečo, ako že tam stávali cestu, že v tej navigácii som sa vtedy spoľahol nie teda na tú googlackú alebo väzackú, ale na tú nejakú inú som skúšal, že aká je presná a teda presne tam som došiel na nejakom problém. Už si to teda naznačil, že teda treba sa pozrieť na ten biznis model, ale povedzme si konkrétne v praxi, ako by mal vyzerať, čo by mal obsahovať, že na čo by sa mal ten podnikateľ sústrediť, čo by si tam mal všímať. Hej, tak biznis model je vlastne taká širšia téma, že to začína vlastne tým, že musíme si premyslieť, kto je náš zákazník, čo sú tie naše revenue streamy, čo sú tie naši kľúčoví partneri, aká je tá pridaná hodnota, čo vlastne riešime pre toho zákazníka. Ja budem viac hovoriť o tom finančnom modeli, ale ako keby všetky tieto témy sa týkajú aj toho v konečnom dôsledku, ako ten finančný model vyzerá, ako vyzerá tá naša štruktúra nákladov a podobne. Ale veľmi teda polopate, veľmi teda jednoducho povedané, biznis model je Excel. Ideálne teda nejaký cloudový, teda nejaký ten ako Google Sheets, hej. A je to vlastne Excel, v ktorom si tvoríme tie čísla, hej. Začneme tým, že máme revenue streamy rozdelené, hej, buď B2B, B2C, alebo podľa toho, aký je ten náš produkt alebo služba, si to rozdelíme na jednotlivé streamy. A ideme ďalej, hej, potom máme nejakú réžiu, máme nejaké náklady, ktoré sa týkajú našich zamestnancov, máme náklady, odpisy, máme leasingy a podobne. A toto všetko sa nám to vlastne musí zlievať do výsledovky. Výsledovka je potom vlastne klasická štruktúra, hore máme výnosy, zase rozdelené na jednotlivé teda segmenty, alebo teda produkty, ktoré máme vo firme. Ďalej je to tá nákladová stránka, všetko vlastne z tých jednotlivých záložiek v tom Exceli sa nám to ťahá vlastne do tej výsledovky a na konci dňa vidíme ten zisk. Hej. Ideálne, keď si to vieme rozdeliť počas celého roka na tie mesiace, to znamená, každý mesiac vidím nejaký prehľad. Ak to teraz správne chápem, je to ako niečo veľmi podobné ako účtovníctvo, takéto klasické, že kde sledujem, že to, čo sa stalo dnes, alebo teda v minulosti, ale teraz skôr sa pozerám, či už modelujem ten súčasný biznis, že ktorý viem, že mám nejaké dáta, alebo teda, ak si spomínala na začiatku, že vlastne biznis model je akákoľvek myšlienka, podnikateľský nápad, ktorý ale musím dať na papier s číslami, tak tam si tiež akože modelovať možno aj teda ten prípadný, že chcem ísť na nový trh a že takto si ho viem namodelovať, že z nejakých dostupných čísel, že toto je asi tým cieľom? Presne tak, akože buď mám nejakú myšlienku v hlave, alebo mám nejakú novú marketingovú stratégiu, nejakú novú investičnú príležitosť a ja si to proste nakreslím v tých číslach. A či už potom ťahám z existujúceho účtovníctva? To už je potom tá ďalšia časť, hej, že to neznamená, že ja si to teraz namodelujem a týmto končí. To znamená, že ten biznis model je niečo, čo ako keby stále žije so mnou a ja si ho aktualizujem, učím sa na vlastných chybách, hej, viem, že tam mal som namodelované niečo zlé, nikdy nie je ten biznis model úplne dokonalý. Tá realita v konečnom dôsledku vždy bude trošku iná. A to účtovníctvo, to je vlastne ten aktuálny stav. To znamená, ja si musím vždy každý mesiac potiahnuť, ideálne tak každý mesiac, potiahnuť tie dáta z účtovníctva, ktoré sú ako keby to zrkadlo toho, ako som hospodáril mesiac predtým. Porovnám si to s mesiacom, ako som si ho modeloval. To znamená, ja keď som v decembri sa namodelujem, že v januári bude mať 300 000 tržby a zrazu mi z účtovníctva príde, že sú 150 000, tak sa pozerám, aha, kde sa stala chyba a naopak a aj tieto náklady a tak ďalej. A potom si to dávam dokopy, to znamená, mám aktuálne mesiace, mám tie nejaké plánované mesiace a čím viac si to aktualizujem o tie dáta z toho účtovníctva, tým viac som bližšie tej realite a viem teda ako taká tá finančná analytika, controlling, možno vo väčších firmách sa to volá takéto oddelenie. Áno. Že niečo teda v tom smere. Ty si ešte hovoril vlastne na začiatku tej odpovede, že cloudový ideálne. Prečo cloudový je ideálny? Pretože s tým klasickým Excelom je to tak, že vlastne vieme, že po firmách kolujú rôzne verzia 1, verzia 2, finál 1, finál 2, hej, že tieto rôzne scenáre a potom vlastne niekomu môžete niečo poslať, ktoré ako keby nejakú verziu, ktorá už nie je aktuálna. A takto, keď to robíte v tej cloudovej verzii, tak vlastne
vždy sa pracuje s tým jedným súborom, ktorý je aktuálny, rôzne strany ho môžu upravovať, vy môžete dať zvolenie, či ako keby môžu tam robiť zásahy, nemôžu robiť zásahy. Vy si to režirujete, ale vlastne všetci vo firme vidia ten jeden dokument, na ktorý sa má pozrieť, ktorý je aktuálny. Jasne, takže nejaká aktuálnosť, štandardizácia, že aby teda vedeli, že všetci, že teda s týmto nejakým spôsobom. Už si hovoril, tiež si to naznačil, že ten biznis model nie je nejakým spôsobom dokonalý každý, ale existuje nejaký, nazvime to možno nedokonalý, ale ideálny, možno keď niekto s tým začína, s týmito vecami, že toto je možno ten ideálny pre že firmu, ktorá začína s takýmto niečím? Tak úplne ideálny postup je samozrejme začať nejakým zberom dát. To znamená zapojiť celý tím, challengeovať tých svojich vedúcich oddelení k tomu, aby vlastne priniesli tie dáta, aby povedali, aby predikovali, akým smerom sa bude uberať to ich oddelenie. Čiže to je jedna vec a ten finančný človek, ktorý to tam má riadiť, alebo teda buď to je ako keby externý, alebo možno tá účtovná firma, ktorá nám s tým je pomôcť, má byť práve nie tá, ktorá nakreslí tú našu budúcnosť, že takto to bude vyzerať v tých číslach, ale má práve ako keby, majú to byť tie oddelenia, ktoré prichádzajú s tými číslami. Ten finančný človek ich musí challengeovať, musí to nastavať tak, aby sme ako keby prežili. Čiže to je tá úloha finančného človeka. No a čo ešte teda ideálne by bolo, aby to bolo čo najviac automatizované. To znamená, že ja keď napríklad raz do tej tabulky napíšem, že zistím, že mám nejakého nového partnera, nejaký nový projekt a viem, že mi pribudne 20 000 z neho, aby to bolo automaticky namodelované tak, že mi tam naťahne nejaké náklady. Hej, že viem, že napríklad maržovosť je že 30%, tak si tam naťahnem v tej maržovosti tie náklady, ktoré sa k tomu projektu mi prislúchajú. Takže kvalita čísel dôležitá, kontrola prípadne, že teda možno aj tie vzorce, že či stále sedia, že to asi nejakým spôsobom tiež. Tých čísel je dnes určite veľmi veľa, akože rôznych, aj vlastne kolega Tomáš to spomínal, že e-commerce, že tí sú možno zahltení dátami, že možno niekedy je ťažké sa v týchto, že nejakým spôsobom vyznať, že alebo je teda toho priehrštie. Existuje niečo, že ak niekto dnes začína, že toto je možno nejaká skupina dát, s ktorou je dobre začať? Že dá sa to tak nejako povedať? Alebo závisí od nejakého možno segmentu? Alebo prípadne možno, ak sa to nedá, že povedzme si, že ak to máme teda ten e-commerce možno, alebo nejaký iný, že toto sú dobré dáta, na ktoré by ste sa mali pozrieť ako prvé a potom to nejako ďalej rozvinúť? Je to presne tak, že veľmi závisí od toho segmentu, od toho trhu, kde podnikám, ale začať by sa malo vždy na tom trhu. To znamená, že dnes sú veľmi dostupné informácie na internete, ktorým sa viem dostať. Pozriem sa na to, ako vyzerá ten trh, na to, ako vyzerá konkurencia. A to sú pre mňa veľmi relevantné dáta, pretože ja, keď nejdem vymýšľať niečo úplne nové, tak sa vždy pozerám na to, čo robí konkurencia. Hej. To znamená, keď viem, že v e-commerce napríklad, hej, že maržovosť v jednotkách percent, tak nebudem sa snažiť ju ťahať niekde na 50%. Naopak, keď viem, že poskytujem nejakú službu, kde potrebujem aspoň tých 30% a mám veľmi nízku, tak sa vtedy začnem hrabať v tých číslach. Hej, zase mám ako keby tie čísla po ruke a snažím sa vydolovať z nich maximum, a to znamená nakresliť si tú maržovosť takú, aby zodpovedala nejakej realite a nejakomu trhu. Jak to porovnať s konkurenciou máme aj v tom spomínanej analýze finančného zdravia, že tiež si tam vie človek presne pozrieť, že možno z verejne dostupných, a zdôrazňujem, že teda navolí si konkurenciu, viete si tam alebo pozrieť vlastne s tým vašim bankárom, že teda či tá vaša konkurencia možno viacej investuje alebo niečo podobné, takže tam tiež vidíte, že či možno investujú viacej, aby rástli. Ja teda dúfam, že väčšina firiem, ktoré nás dnes sledujú, alebo teda aj nesledujú, že toto nejakým spôsobom robí. Ale ak to dnes niekto doteraz to nerobil, tak to možno ako sme sa rozprávali, že stále sa sústredil na to účtovníctvo, nejaké veci, aby to mal v poriadku, že neriešilo ako keby tú nadstavbu. Je ešte dobrý čas začať, alebo už je neskoro? Vždy je dobrý čas začať a ja hovorím, že už včera bolo neskoro. To znamená, keď jedného dňa zistím, že mám nejaké finančné problémy alebo niečo, aj proste, že jak s príkladom z tej Severnej Korei, hej, že nastala tam proste tma. To znamená, keď zistím jedného dňa, že nemám na režiu a musím v tej mojej firme vypnúť svetla, tak tedy už je neskoro, hej. Takto, keď si modelujem ten cash dlhodobo, nepozerám sa na to iba, čo mám dnes a čo budúci týždeň miniem, ale že vidím ho v nejakej dlhodobej predikcii na nejakom grafe a vidím napríklad, že tie letné mesiace mám nejaké slabšie, tak viem sa na to pripraviť. Hej, viem sa už teraz ako keby pripraviť na to, že budem napríklad aj ten kontokorent potrebovať, ako Klaudia spomínala. Takže je to presne o to vlastne ten váš pohľad, ak sa to teda na záver nejakým spôsobom zhrniem, že teda čo by si mohli aj, čo ja som si zapamätal, ale teraz snad to pomôže aj našim divákom. Dnes celý čas vlastne o tom hovoríme, dáta, sledovanie dát, nemyslím na to ako keby tú zákonnú povinnosť toho účtovníctva, ale tá zákonná povinnosť účtovníctva mi dáva výborný podklad, ak to robím dobre, aby som vedel potom ako keby analyzovať tieto ďalšie veci. A
sledujú nás nejaké možno tie menšie firmy, ktoré asi na to nemajú úplne kapacity, alebo prípadne možno aj know-how, že teda nemajú ten čas, lebo sú menší, tak potom je to o tom, že poradiť sa možno z BizBuilders, ako rásť, alebo prísť do Slovenskej sporiteľne, alebo teda osloviť našich kolegov, aby prišli za vami a vlastne s tou finančnou analýzou, teda toho finančného zdravia firiem a takýmto spôsobom vlastne ako keby dať to na niekoho tretieho, že aby mi s tým nejaký pomohol, keďže majú tu know-how. Presne tak. Asi to je tá cesta. Dobre. A Michal, počkaj, Michal s nami zostáva a my si teda ideme sa pozrieť na vaše otázky v slajde.